Zavri, je prievan. Povedal som zavri. Aspoň sa vám to tu trochu vyvetrá. Žandárka, hľadá Julu. Jula? Nie je tu. Prečo ste polícii nenahlásili zmiznutie svojej dcery? Má 18 rokov, robí si čo chce. Podľa vás odišla sama, len tak? Zdrhla. Lebo je nevďačná, darmožráčka. Kam odišla? Nepýtal som sa. Som rád, že ju nevidím. Mala priateľa. Fúr sa s niekým vláčila. Sa vy neviete s kým, samozrejme. Bola debilná, ale pána určite nie. Bola? Niekto z vás dvoch má epilepsiu? Vyzerám tak. Takže Julka odišla a nezobrala si so sebou lieky. Hovorím, debilná. Prosím vás, dáte mi číslo na jej mobil. Mobil nechala tu. Môžem ho vidieť? A na čo? Ľahšie sa nám bude hľadať. Tento krám som kúpil ja. Je môj. Odišla basta. Všetci sú spokojní. Bude lepšie, keď mi ten mobil dáte dobrovoľne a hneď. Lebo čo? Lebo sa vrátim so súdnym príkazom. Pane Neptárová, 3 dni vôbec netušíte, čo je s vašou dcerou. Vy sa naozaj sa o ňu nebojíte.